Nieco mi neurobil. Ani neviem, ktorá to je. Tak hovorí každý vrah. Len hlupák by uveril hlupým rečiam. Varujem ťa. Zváž, čo a ako hovoríš. Neviem, kto si. Prečo mám uveriť tebe a nie im? Ale musím byť spravodlivý. Si tu cudzí. Ale aj ty máš právo dokázať svoju nevinu. Budeš prisahať pred Bohmi. Na Bohu sa nespoliehaj, starešina. To mi hovorí žrec? Ak nikto neverí v našich bohov, môže pred nimi klamať, koľko chce. Akurát sa vysmeje im aj tebe. Múdro hovoríš. Počúvajte moje rozhodnutie. Urobíme to ako naši dedovia. Ak chceš dokázať svoju pravdu, musíš podstúpiť skúšku ohňom. Nech nám samotní bohovia povedia, či pri tebe stoja. Dobre. Podstúpim vašu skúšku. Čo to obnáša? Najprv ti oholíme hlavu. Tak začneme. Je čas. Prísni bohovia a vzácni predkovia, odložte poháre na svojej hostine a ukážte nám svoj hnev alebo svoju milosť. Čo máte zachrániť, zachránte. Čo máte zničiť, zničte. Dávno sme tu nemali túto skúšku, lebo my medzi sebou vrahov nechováme. Bohovia nám ukážu, či klameš a či nie. Ak tú skúšku prežiješ a do druhého dňa sa ti rany zahoja, dočkáš sa odo mňa milosti. Vrav si nevinný. Som. Nech sa páči! Skap!